Viem jedno hniezdo, rád ho mám. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov, mnoho mám a mnoho detí. To hniezdo uvil Stvoriteľ a sám aj určil, koho tam pozve prebývať do človečieho domu. Viem jedno hniezdo, rád ho mám. Hreje ma dňom i nocou, vystlané mekou vravov mám a mozoľami otcov. Môj dobrý Bože, zhliadni na ne, stráž nám ho neustále a aspoň Ty ho veľký chráň, keď si ho stvoril malé. Samostatný cirkevný zbor vznikol v Závažnej Porube až v roku 1948. Dovtedy patril ako filia pod Liptovský Ján. Obec bola evanjelického vierovyznania, pretože tunajšia šlachtická rodina Šentivániovcov podporovala učenie reformácie. Poruba bola fíliou Liptovského Jána a na služby Božie sa chodievalo cez Dubec. Cesta trvala necelú hodinu tam a necelú hodinu naspäť. No bolo to náročné fyzicky i časovo. 15. marca 1933 sa začala výstavba, ktorej hlavným organizátorom bol Ján Broska. V histórii Poruby zostal známy ako Ján Broska Koštielík. Zhromažďoval prostriedky formou darov, ofery, zbierky a nakoniec sa rozhodol aj zobrať pôžičku. Keď boli zhromaždené prostriedky, stretli sa občania Závažnej Poruby, domáci cirkevníci, no a tu sa rozhodovalo, kde ten kostol postaviť. Boli vybraté dve lokality. Jedna lokalita asi tam, kde stojí dnes materská škola, ale o niečo vyššie, aby bol v centre obci, ale dobre viditeľný zo všetkých strán. Druhá lokalita bola tá, kde stojí dnes. Bolo to miesto, kde dakedy dávno stála drevená škola a maličká zvonica. Keď bolo rozhodnuté o mieste výstavby, bolo potrebné vypracovať projekt. A túto úlohu sa podujal spraviť Michal Kováč, to bol zať toho Jána Brosku. Bol to vyučený stavebný majster, ktorý sa učil za murára v jednej stavebnej firme v Liptovskom Mikuláši. Ale nie len, že sa učil za murára, jeho učili v tej stavebnej firme aj čítať výkresy, ale on išiel ešte o niečo ďalej. On tie výkresy začal aj kresliť. Hoci nemal žiadne odborné vzdelanie, žiadnu stavebnú školu, on svojim talentom a svojim nadaním dokázal vypracovať projekt pre takú náročnú stavbu, ako je kostol. Priebeh stavby kostola ale nebol vôbec jednoduchý a nečakane ho ovplyvnili svetové udalosti. V období od roku 1932 svetová hospodárska kríza sťažila životy ľudí aj v Porube. Murári, ktorí tu boli, nemali prácu, nestavalo sa a zostali doma. A tých murárov v Porube bolo naozaj neurekom. Obecná kronika uvádza, že ich tu bolo 240 kvalifikovaných murárov, vyučených. Vápno, cement sa musel doviesť z Liptovského Mikuláša, tehly z Ondrašovej a krytina, teda škrydla, až zo Sučian. Porubskí furmani za jeden deň vykonávali 100-kilometrovú cestu do Sučian, tam a naspäť. K tomu všetkému si museli škrydlu naložiť a keď prišli domov, museli ju zložiť. Začalo sa 13. marca a 14. apríla, teda za mesiac, už na veľkonočný pondelok, bola stavba pod strechou. Keď bolo všetko hotové, tak 3. septembra prišiel do Závažnej Poruby pán biskup Vladimír Čobrda a vysvetil novopostavený evanjelický chrám Boží v Závažnej Porube.
Tento kostolík bude stáť v mojej pamäti až do jej konca. Je to vlastne môj vrstovník, svedok môjho detstva a mladosti. Chýbalo mi už len málo do 5 rokov, keď sa kostol vysviacal. Ale už predtým som počas jeho stavby lozil po reštovaní a dodnes si viem vybaviť svoj údiv nad zložitou drevenou výstužou jeho klenby. Veď túžbou každého dedinského chlapca bolo vyškriabať sa na svrčinu až na vrch Kotálik. Pamätám sa na to, ako v kostole inštalovali orgán, díval som sa naň ako na 8. div sveta a netušil som, že o pár rokov budem celou váhou chlapčenského tela stúpať na jeho pedál a ťahať mechy. Evanjelická škola v Závažnej Porube priamo súvisí s kostolom. Najskôr bola postavená ako drevená budova pravdepodobne v roku 1821. Postupom času sa prestavovala na kamennú a stále rástla o triedy aj zvonicu. Porubenci si školu stavali aj upravovali svojpomocne. Drevo darovali urbárnici, tehlu si vypálili sami. Dnes škola funguje pre deti z dediny aj z Liptovského Mikuláša. Prvú murovanú budovu školy v Závažnej Porube postavili v roku 1865. Bola to budova, v ktorej bola jedna trieda a byt pre kantora. Pretože Poruba nemala zvonicu a nemali zvony, rozhodli sa, že keď pristavia školu, pristavia ku nej aj zvonicu ako súčasť celého objektu. A porúbenia boli takí prezieraví, že skôr ako pristúpili k stavbe veže, objednali v Budapešti odliatie 2 zvonov. Prvý veľký zvon váži 360 kg a na ňom je slovenský nápis. Nadobudla tento zvon filiálna evanjelická cirkev s Božou pomocou v roku 1883. K tomu bol odliatý aj malý zvon, ale tento malý zvon za prvej svetovej vojny rakúsko-uhorské vojská zrekvírovali a vyrobili z neho guľky. Chceli zobrať aj ten druhý veľký zvon, ale práve ten Ján Broska sa postavil proti tým vojakom a povedali im: radšej vyhoďte mňa ako ten zvon. A tí vojaci, keď videli rozhodnosť tohto človeka, nechali Porube ten jeden zvon a zostal na tej veži aj cez celú vojnu. Po vojne sa znova poskladali a v roku 1924 dali v Brne odliať zvon druhý, to je ten menší, váži 260 kg a na ňom je nápis v češtine: Co válka vzala, to láska lidu nahradila. Mojím učiteľom. Základ je pevný. Už len stavať treba tehličku po tehličke rukou majstra, učiteľa. Každý nechal vo mne kúsok seba. Básničkou splácam dlh málom za veľa. Z nesmiernej úcty zo srdca píšem tieto slová. Ďakujem veľmi, že žiačkou vašou kedysi dávno smieť som bola. Ďakujeme, Pane, za ruku ochrannú, čo držíš nad nami každúčku nedeľu. Daj nám, Bože, veľa sily, by sme zavše zvíťazili.
zmiluj sa nad nami aj našim trénerom, nech má trpezlivosť so slabým výkonom. A ešte, ó Bože, všetci ťa prosíme za pána farára, vrúcne sa modlíme, že mal pochopenie, buď mu za to chvála, s láskou nás priviedol až k večeri pána. Že rozdúchal v srdciach futbalistov plameň, ďakujeme vrúcne až na veky. Amen. Som tu 35 rokov, to znamená, že mnohých som tu krstil, samozrejme konfirmoval, sobášil, už aj ich deti krstil, či dokonca konfirmoval. Samozrejme, že vždycky vidíme v deťoch tú budúcnosť, nielen cirkev, ale celkovo ako spoločnosť. Keď som tu prišiel v 87., tak prvá konfirmácia bola potom v 88. Mal som 3 konfirmantky. Potom už sa konfirmácia rozbiehala. Po nejakom čase ma tak napadlo, že bolo by dobré tie konfirmácie tak trošičku nejako spestriť, oživiť a teda rozhodol som sa, že budeme pozývať konfirmandov, ktorí boli konfirmovaní pred 50 rokmi. Nádherná akcia, kde aj dotyční to veľmi privítali a boli to aj ľudia, ktorí napríklad boli neveriaci, priznali sa k tomu, pán farár, nemáme s cirkvou nič spoločné, ale veľmi nás to teší, toto pozvanie a prišli do Božieho chrámu dať si požehnať. Tých zlatých konfirmandov, ktorých spomínam, máme tu vyvesených na tejto stene. Už nám dochádza priestor, budeme musieť rozmýšľať, že akým spôsobom budeme ďalej pokračovať. Od roku 2008 sme to začali aj dokumentovať. Čo sa týka mladých konfirmandov, veľmi rád s nimi spolupracujem, sú to úžasné deti. Niekedy máme 10 detí, raz som mal len jedno dieťa, aj také sú prípady, ale chvála Bohu, každý rok sme konfirmáciu zatiaľ mali. Ja som mal taký prípad veľmi milý, zvláštny, keď ma navštívila jedna bývalá konfirmantka. A potom mi hovorí, ale ja chcem mať sobáš na hrebienku v ľadovom dome. Tak trošičku ma to zaskočilo, ale som povedal, dobre, tak to bude v ľadovom dome. Som rád, že som to neodmietol. Ten sobáš bol úžasná, krásna vec v tom ľadovom dome. Boli tam tedy replika vlastne Ríma, Vatikánu a tak ďalej, krásne tie stĺpy, laserové osvetlenie, podfarbené vianočnými piesňami, keďže to bolo deň pred Štedrým dňom. Ale v každom prípade všetci sme mali taký naozaj, napriek tomu, že to bol ľadový dom, taký hrejivý pocit, že to bolo krásne a že to stalo za to. Ja si myslím, že dôstojnosť obradu nie je v tom, kde je robený, ale ako je urobený. Aj na Zelenej lúke môže byť obrad veľmi krásne urobený, môže tam znieť evanílium, môže tam znieť tá dobrá zvesť. A aj v chráme Božom môžeme niekedy urobiť veci, ktoré môžu byť smiešné a zlé. Keď murár ide dedinou, tak môže povedať, tento dom som postavil, tamten som postavil, tu som robil strechu a takto. Hovorí, farár bohužiaľ toto povedať nemôže. Že tento chodí kvôli mne do kostola. Proste ja rozsievam a už požehnáva to niekto iný. Alebo žiaľ bude niekto iný. Prvým kňazom samostatného zboru v Závažnej Porube bol Ján Jágerský, inštalovaný 19.12.1948. V roku 1954 musel pôsobenie prerušiť z dôvodu vykonávania vojenskej služby, no bolo mu umožnené vrátiť sa naspäť do zboru, kde slúžil do roku 1986. Hrstku svojich oddaných kostola náruč prijala. Ako v triede žiaci, veriaci tiež majú poriadok zasadací. Posvetné ticho,
orgán z chóru, ruky v modlitbu zložené. Nábožnú pieseň spieva dolu, orchester dučí vznešene. A kázeň pána farára za srdce chytá citlivo. Poznáme cestu života človeka nám blízkeho? Kto je to? Mama? Oco? Blízky je každý na ceste. Neznámy, známy, neveriaci. Každému treba ruku dať, veď na tej ceste života môžeme aj my ležať.